obsession had blinded me to the real threat. To Earth's true enemy. Hoci sa už niekoľkokrát objavili pseudo MMORPGčka na konzoliach, až teraz si môže majiteľ PS3 povedať, že jednu doma má. DC Universe Online je totiž konzolová onlineovka so všetkým, čo k tomu patrí. Preto sa poďme pozrieť, či je tento žáner kompatibilný s analogovými ovladačmi a vôbec, či zahŕňa rovnaký pôžitok, ako tomu býva u PC. Vytvoriť dobrú MMO je echt ťažký oriešok. Okrem tvorby sociálneho systému, PvE, PvP či stabilného sveta je veľmi dôležitá aj hrateľnosť. Ak sledujete tento trend, neunikne vám aj fakt, že ako pri víne, na kvalitu potrebuje čas. Ale poďme rovno k jadru. DC Universe vás zavedie do pre mnohých známeho sveta plného hrdinov a zločincov, ktorí sa pokúšajú buď svet zachrániť alebo zničiť. Čo by to bolo ale za onlineovku, keby ste si nemohli vytvoriť postavu za každú frakciu, že? A tu začína asi najlepšie zvládnutá časť celej hry. Tvorba postavy je úžasná, teda aspoň tá, ktorá upravuje vzovňajšok. Na začiatku si vytvoríte svoju vlastnú postavu, ktorej určite pohlavie, stranu, rolu, špeciálne schopnosti a to najlepšie váš vlastný a unikátny kostým. Ten môžete meniť prezlečením novej veci alebo zbieraním tzv. Štýlov. Dokonca aj počas hry je možné prezlieť celú vašu postavu do takej podoby, akej chcete, avšak za podmienky, že vlastníte štýl daného oblečenia. Úprava farby je pravdaže samozrejmosťou a ak chcete, kľudne môžete vyzerať ako Batman či Superman. Čo sa týka schopností, hra delí hrdinov na 6 klasov, z ktorých vždy dve sa zameriavajú na role. V skratke, Fire a Ice klasy majú rolu tanka, Sorcery a Nature healera a Gadgets majú rolu kontrolera. Každá postava má možnosť hrať DPS, čo pre neznámoho znamená, že môžu robiť veľké škody. Systém skutku zaujímavo poňatý, keďže neexistuje čisto DPS klasa a každý môže byť užitočný. Štýl, akým budete hrať, sa odvíja nielen od klasy, ktorú si určíte, ale aj od zbrane, ktorú si vyberiete na začiatku. Dve pištole, puška, meče, peste, laserové ruky, obojručaky a tak ďalej definujú, či budete bojovať skôr v strede šarvátky alebo čo najďalej od nich. Skombinovať pravdaže môžete všetko, dokonca môžete byť aj tank lukostrelec. Svet je rozdelený na niekoľko lokácií, ktoré sú známe či už z komiksov, filmov, rozprávok alebo z iných hier. Metropolis a Gotham City azda nemusím opisovať. Takisto aj dungeony sú tvorené väčšinou v otvorených lokáciách, čo je zaujímavý nápad, no trošku nedomyslený. Každý quest je nahovorený a ak dokončíte príbehovú líniu, hra vás odmení okrem nového equipmentu aj krátkym komiksoidným videom. Pre príležitostné hranie je to veľké plus. Anything good? I always hope for Argyle socks, but I never get them. Anyway, every day you can use your communicator and check out the vault. Don't be a stranger. Čo ale zamrzí, je veľmi zle vytvorený komunitný systém. Hoci je dostupný voice chat, väčšina ľudí ho nevyužíva a to z niekoľkých dôvodov. Jeden z nich je potreba byť v skupine a ten druhý je už v samotných hráčoch. Najväčší problém však nastáva pri komunikácii bez skupiny, keď je potrebné použiť klasický chat, v ktorom napísať jednu vetu trvá roky. Kým vašu súkromnú požiadavku napíšete, daná osoba už lieta na druhej strane mesta. Preto sa pripravte na grindovanie a solo hranie až po level 30, čo je maximálny level, ktorý v hre môžete dosiahnuť. Druhým minusom je veľmi spomalený interfejs, ktorý pri otvorení seká a niekedy nereaguje. Či už ho použijete pri spomínanom čete alebo pri hľadaní party do dungeonu, vždy vám bude vrieť žlč a občas hodíte svoj DualShock cez okno a hru vypnete. Hrateľnosť ako celok pôsobí v skutku akčne. V zásade využívate svoje základné útoky pre tvorbu komp a občas použijete jednu zo svojich abilitiek, ktorá buď robí veľké škody, alebo má rôzne efekty ako liečenie, zamrazenie, pretiahnutie a tak ďalej. Pre zefektívnenie klasov máte možnosť zmeniť tzv. Stance, ktorý zvýrazňuje danú rolu hrdinu. Každý hrdina má svoj klasický DPS stance, popri ňom stance svoje role, teda tank, control, heal. Po prepnutí do tohoto stance módu sa vám zníži sila útokov, no zvýšia sa vám účinky kúziel či pasívne zvýši iné staty.
Po grafickej stránke hra vyzerá trošku podpriemerne. Treba však podotknúť, že sa jedná o MMO a taktiež na PS3. Hoci by ste povedali, že má PS3 úžasný hardware, hra často seká, hlavne čo sa týka už spomínaného interfejsu. Taktiež sa nedočkáte Full HD rozlíšenia, len 720p, čo spôsobuje na väčších obrazovkách nechcené hrany, kocky a schodíky. Nahovorenie je občas geniálne, napríklad u Jokera a iných hlavných postav, a občas otrasné. Hudba je neutrálna, takže ani neurazí, ani neoslní. DC Universe Online je hra s úžasným nápadom, no zlým prevedením. Má toľko plusov a minusom, že ťažko určiť, či sa jedná o skvelú hru alebo zlý vtip. Chytlavá hrateľnosť a kostumalizácia postavy si určite zaslúži potlesk, no zlý komunitný systém a prispôsobenie hardveru PS3 láka mnohých k udupaniu disku na prach. Ak ste známy cholerik ako ja, rozhodne vám hru neodporúčam a varujem pred žalúdočnými vredmi, no ak ste ochotní pretrpieť už spomenuté minusy, hra vás určite poteší.